Takže ahojte. Dnes ráno sme sa presunuli k našemu novému ubytovaniu v Kyote. Je to už teraz bežnejší hotel, nie teda Ryokan, ako sme mali poslednú noc. Ešte včera večer Olu bola na masáži, ktorý si v rámci toho ubytovania objednala. Tak možno povedz, aká bola masáž? Bolestivá. Mám teraz strašnú svalovku z toho, nebolo to nič relaxačné. Ale bolo teda zaujímavé, že sa ma nikto nedotýkal akože môjho tela, ale mala som taký oblečok a ešte na sebe nejaké deky a cez tie deky prebiehala táto masáž. Ale akože príjemné, ale teda fakt bolestivé. Okay. No a ja a Lu sme si teda vyskúšali aj onsen, čo je teda ten tradičný public kúpel, kde ide človek úplne nahý, musí sa tam najprv osprchovať a... Ešte pozri, ako sa sprchuje? Sprchuje sa na takých stolčekoch, kde sa človek teda má nejakým spôsobom umyť a boli tam teda aj nejaké čistiace prostriedky na kožu. Je to oddelené. Áno, taktiež to bolo oddelené, ženy, muži, čiže Lu išla doľava, ja doprava, alebo naopak, teraz už neviem. A boli tam akoby dve poschodia, na prízemí boli také dva horúce bazény, kde sa dalo pomáčať a na prvom poschodí bola sauna a ďalší bazén tiež, kde sa dalo pomáčať. Tak sme si to vyskúšali a bolo to teda celkom zaujímavá skúsenosť. Ešte dodám k tomu onsenu, že to sú teda horúce, nejaké geotermálne pramene by mali byť, čiže každý bazén obsahuje nejakú inú, ja neviem, vodu. Jeden, my sme mali v tej ženskej časti aj taký ružový, čo bol nejaký sírnatý. A ten druhý neviem, čo obsahoval, alebo teda tretí. A bolo to horúce, keď ako to tam bublinkovalo. A mne sa najviac páčil ten vonkajší bazén, to bolo naozaj také mierumilovné, že tam len žblnkala voda a tak môžeme priložiť nejaké fotky, ak nájdem na internete, ako to vyzeralo. No, zaujímavá skúsenosť. Ahojte, hlásime sa po pár hodinách z nejakého náhodného parku, zase v Kyote. No a ako vidíte, ja som si splnila svoj japonský sen a bola som si požičať kimono. Akože nie je to nič netradičné, pretože tie požičovne kimon sú tu na každom rohu, ale teraz vám môžem opísať, čo všetko mám na sebe, aký mám outfit. Takže pod kimonom, to som si mohla vybrať, neviem, podľa mňa z niekoľkých desiatok, tak sme vybrali toto aj s mojimi poradcami dvomi, takéto žlto-zelené, trošku sa pára, ale nevadí. No a pod tým mám takéto zateplené leginky, ktoré som mala trošku malé, potom toto sú také šaty, alebo neviem, spodnička. No a tu mám naviazaný, ja neviem, nejaký uterák, a látky a neviem čo všetko. A vlastne celé to kimono je také nazberkané tu na páse, aby sa prispôsobilo mojej výške, pretože ono v skutočnosti je veľmi dlhé. Čiže tam sa tak nazberkalo na ten uterák a nejakými šnúrkami sa priviazalo. Potom tu mám takú výplň, tam sú napchaté, myslím, že aj nejaké ponožky. To je ináč taká veľmi malá stará pani ma obliekala v kabínke. No a potom, toto je obi, celý tento pás. To je taký veľmi dlhý kus látky. Akože má asi 2 metre, ale myslím, že skutočne gejše mali to obi naozaj z niekoľkých desiatok metrov. Je to veľmi teda stiahnuté, tiež rôznymi šnúrkami. No a potom toto sú ešte nejaké ozdobné pásiky, ktoré mi tam tá pani naviazala. Bola akože strašne zlatučka. A ešte tu mám vlastne takú košelu celú a to tam nejak drží vzadu, aby to tak odstávalo od krku.
potom tieto úžasné ponožky s týmito úžasnými papučami, ktoré si myslím, že sú mi malé, akože tvrdili, že to má tak trčať tie prsty z toho, ale pochybujem. A aj účes mi tam urobili a požičali tieto doplnky. To som si mohla vybrať asi z nejakých 10 typov účesov, čo mi ukázali na fotke a tá pani ma učesala asi za 10 minút. A ešte boli také zlaté, že mi požičali aj tento krásny dážniček a túto kabelku. Takže to je celý outfit. Ja neviem, možno prešli nejaké 2 hodiny, pofotili sme sa a ideme to vrátiť, lebo máme nejaké ďalšie plány. Takže ideme a vidíme sa zase neskôr. Mišo sa posiluje po tejto vyčerpávajúcej. Zážitku s kimonom sme sa presunuli na ďalšiu pamiatku, konkrétne Fuji Inari alebo 1000 Torii Gates. Takže tam sme sa poprechádzali a momentálne troška regenerujeme, čakáme na vlak a ideme na check-in do nového ubytka. Takže po ubytovaní sa na hotel sme sa rozhodli ísť na večerať do nejakej miestnej lokálnej reštiky, odkiaľ práve teraz vidíte ilustračné zábery a ochutnali sme ďalšiu japonskú špecialitu tonkatsu. No a potom sme sa trepali zase asi 3/4 hodinu tými otrasnými preplnenými autobusmi do centra, do štvrti Gion, aby sme si ho vychutnali aj po tme a zistili sme, že tu nie sú skoro žiadni ľudia a je to tu absolútne vyprázdnené, takže asi sme mali chodiť po pamiatkách po zotmení a nie cez deň, keď je najväčší nápor turistov. No ale každopádne tá MHD je fakt katastrofálna, chodia tu úplne malinké autobusy preplnené a chodia asi tak raz za 15-20 minút. A ešte čo sa nám aj stalo, tak v polovici cesty zrazu zastal a že máme vystúpiť a dovidenia, proste prestúpte na nejaký iný, tak akože super. Je to ako keby sme sa vrátili do Zvolena. Dnes máme deň 5. nášho pobytu v Japonsku a myslím si, že nemusím hovoriť, kde sa práve nachádzame, to je každému jasné z pohľadu na tento dom za mnou. Áno, nachádzame sa v Hirošime a presunuli sme sa do memoriálneho parku. Začíname teda prehliadkou tohto parku a prvou zastávkou je tento dom, čo je teda, myslím, že jediná budova, ktorá sa zachovala po zhodení nukleárnej bomby na Hirošimu. A neviem, mám tu dosť zvláštny pocit, keďže si fakt uvedomujem, že práve tu bola použitá prvá nukleárna zbraň v histórii ľudstva. Je to zvláštne. Po návšteve domu, v podstate domu, ktorý zostal ako jediný po výbuchu atomovej bomby v Hirošime, sme sa pozreli na múzeum Hirošimy, kde boli rôzne pekné fotky, mapy, samozrejme nejaké tie... Tak áno, boli tam fotky, boli tam mapy, boli tam nejaké pozostalé veci, nejaké malé srandy, ja neviem, pera, kúsky okuliarov alebo niečoho. A bol to aj pekný popis, keby ten
udalosti, ktoré sa diali. Bola tam pekná animácia toho samotného výbuchu a ako vlastne padla celá tá Hirošima, hej, tá veľká časť Hirošimu. Bolo to divné, smutné, ale neviem, bolo tam extrémne veľa ľudí, strašne veľa ľudí, čiže to bolo, neviem, stali sme len v rade a čumeli doprava doľava a čakali sme, kým sa ľudia rozhodnú pohnúť ďalej. Potom sme sa rozdelili s Mišom, Miš išiel pozrieť nejakú bránu, Tori na vode, snaď uvidíme nejakú fotku. Sa medzi tým rozhodli, že my ideme sa prejsť po Hirošime do nejakého parku, pozrieť Hirošima hrad a sme v Mekači na obede. No a sme sa rozdelili s Mišom, pretože sme nevedeli nájsť spot na večeru. Keďže, akože vedeli sme nájsť spot na večeru, len boli také rady, že 144 minút, 35 skupín pred nami. Tak sme našli niečo úplne mimo, niekde v nejakej zabudnutej časti mesta. A ako sme tam šli cestou, tak sme našli 7-Eleven. A sme si povedali, že vyskúšame tie teplé jedlá, ktoré sa dajú zobrať tu, aj pripraviť, aj rovno jesť. Tak sme si s Luciou zobrali. My to jeme už rovno tu v meste. Mišo si zobral niečo asi studené a išiel na izbu, neviem. A máme tu teda Lucia si zobrala tofu ramen, alebo čo to je? Asi tofu ramen. A vajce. To sme si kúpili samostatne. A ja mám udon rezance, tiež s vajcom. Tak, ideme to skúsiť. Dobré ráno, máme tu deň 7, myslím. A je to vlastne náš posledný celý deň v Japonsku. Ráno sme začali raňajkami na izbe zo 7-Eleven, ako inak. A potom sme sa presunuli preplneným vlakom do Arashianami. Neviem to zase vysloviť, takže tu vidíte názov. A je to časť, alebo okrajová časť Kjóta, kde by sa mal nachádzať slávny bambusový les. A samozrejme, ako my, takýto nápad malo aj 350 000 ďalších ľudí, takže tam teraz spolu s nimi smerujeme. Nemusíme ani nasledovať značky, proste len ideme za davom. Môžeš otočiť kameru a ukázať, koľko ľudí tam smeruje. No dobré. Mišo? No. Nachádzame sa v Kyoto Botanical Garden alebo v Kyoto botanickej záhrade. Momentálne chodíme okolo, no to nevidíte, lebo Active Track. Chodíme okolo koniferiek. Krásne stromy. A prišli sme tu z bambusového lesa. Išli sme prvé vlakom, potom metrom. Katastrofa, ale v pohode.
prišli sme tu si že vraj oddychnúť, lebo Lucia čítala, že je tu málo ľudí a že ak máte po dňoch milión ľudí chtíč si oddychnúť, tak máte prísť do tejto záhrady a ako napríklad vidíte tu, je tu krásna lavička, na ktorú si môžeme sadnúť, vystrieť nohy a oddychovať. A potom pôjdeme asi jesť buď nejaké sushi alebo niečo, uvidíme. Budete vidieť. Možno. Možno. Tak ako ste mohli vidieť na predchádzajúcich záberoch, ja som sa teraz oddelila od chalanov po obede, oni išli na ubytko a ja som išla do takej mačacej kaviárne, ktorú máme asi 100 metrov od hotela, takže to som nemohla vynechať a majú tu strašne krásne mačičky, väčšinou nejaké Maine Coony, ale majú tu aj fretky. Ale tú fretku som ešte nevidela, tak idem ju skúsiť nájsť a niečo vám natočiť. Je to strašne roztomilé, sú fakt zlaté tie mačičky. Takže práve vychádzam z mačacej kaviarne a idem naspäť na hotel. Tak bol to milý zážitok, aj proste tie fretky, bolo to fakt cute. Tak dúfam, že chalani sú medzi tým oddychnutí, lebo sme sa rozhodli, že dáme si rýchly výletík ešte do Osaky. Osaka je taká polhodinka vlakom z Kyota a keďže sme už vlastne videli všetko v Kyote, čo sme chceli, sú nejaké 4:30 a v podstate už nemáme čo robiť, máme posledný celý deň, tak prečo to nevyužiť ešte na takýto krátky výlet. Neviem, akože Osaka nie je ničím nejak špecifické, je to moderné mesto, je považované za akéby Vegas Japonska, ale je považovaná za kráľovstvo street foodu a nejakého jedla, tak sme rozmýšľali, že tam proste vybehneme aspoň na nejaké 2 hodinky, keď je to v podstate tak blízko a dáme si nejaké jedlo, možno nejaké drinky a nejako uzavrieme tento posledný večer v Japonsku. Tak uvidíme, čo z toho bude. Idem teda na hotel, dohodneme sa, pozrieme nejaký vlak a mohli by sme to teda takto využiť. Tak snáď sa vám potom ozveme zase z Osaky. Pa, pa! Hlasíme sa z Osaky, z 3. najväčšieho japonského mesta. Sme na nejakej ulici Dotonbori, čo je nákupná jedálna ulica, dajme tomu. A ideme práve ochutnať špecialitu Osaky, čo sú tieto gule, teppanyaki. Nie? Takoyaki. A sú to gule vyprážané z čoho? Z chobotnice, Počkaj, daj si to. bonito flakes, seaweed, majonéza a sos, či čo? Idem znova. Cesto, kúsky chobotnice, majonéza, omáčka, bonito flakes. Proste to, čo som povedala ja. A idem to tam vyskúšať. Dobré ránko, máme posledný deň nášho pobytu v Japonsku. No a ako zase nezodpovední vlogeri sme včera zabudli nejak popísať alebo uzavrieť náš krátky párhodinový výlet do Osaky. No, asi budem hovoriť len za seba, ale za mňa to bolo dosť katastrofálne, pretože sme sa tam trepali zase plným vlakom. Sice tá cesta naozaj trvala nejakú pol až 3/4 hodinky z Kyoto, či to bolo fajn,
Ale potom sme sa odviezli metrom na takú, neviem, obchodnú alebo street foodovú ulicu a naozaj tam bolo milión ľudí. Bolo to absolútne strašné. To Radvanský jarmok je oproti tomu nič. No ale vyskúšali sme teda tú miestnu špecialitu, to ste videli. A potom sme sa išli ešte na večera do nejakej úplne náhodnej reštaurácie, na ktorú sme natrafili. Tam sme si aj pripili na Mišové narodeniny, aj najedli sme sa, že posledná večera. No a potom sme išli zase plným vlakom naspäť do Kjóta. A to už bol proste nejaký večer, tak sme sa balili a chystali na dnešný odchod z Kjóta. No a teda, ako som hovorila, teraz je posledný deň. Ráno už sme sa zbalili, ešte raňajkujeme na izbe a budeme smerovať na Shinkansen do Tokia. Skončili nakupovanie v Don Quijote, čo je štvorposchodový tax-free obchod pre všetko možné, pre oblečenie, pre jedlo, pre pitivo, pre kozmetiku, kufre, neviem čo všetko tu je v podstate mapa toho všetkého, je pre elektroniku, neviem čo všetko. A nakúpili sme v podstate suveníry a ja neviem, jedla, my hlavne s Luciou a neviem, nejaké paličky, my ešte nakúpili neviem čo pre rodinných známych a pre kolegov. A všetko sme, a kúpili sme vlastne ešte aj kufor, do ktorého sme to všetko potom zabalili. A teda máme nakúpené. A ideme teraz jesť. Máme posledný deň a posledné chvíle v Japonsku a sme už na letisku na bráne a teraz každý ide zozdieľať svoje pocity z tohto výletu. Moje pocity sú také, že ten výlet by som ohodnotila možno na 7 bodov z 10 a body sťahujem za extrémne množstva kašľajúcich ľudí úplne, že všade. A presúvanie sa väčšine MHDčkou a nejakými rôznymi dopravnými prostriedkami, ktoré teraz zaklincujeme 14-hodinovým letom domov. A asi by som sa už nevrátila do Japonska. Možno je to nepopulárny názor, ale asi raz stačilo. Ak tak možno do Tokia ako nejaký prestup, ale asi stačilo. Takže ďakujem za pozornosť. Takže ahojte. Čo teraz? Tak po tom týždni aj dní alebo pár dňoch je celkom únava, ale inak ako výlet ako taký hodnotím relatívne pozitívne. Tie negatívne body spomenuté tam boli, veľa ľudí, nevždy fungujúca doprava, teda na moje prekvapenie mimo Tokia to nebolo až tak dobre fungujúce. Ale inak ako krajina je to krásna, históriu má teda bohatú. A teda v zásade som asi videl to, čo som chcel vidieť, takže za mňa OK, za mňa super. Ja by som ešte len dodal, že všetci tí, čo vravia a tvrdia, že na týždeň na Japonsko je málo, že musíš ísť na mesiac a neviem čo. Ja neviem, podľa mňa to je hlúposť. Ja po týždni mám, nielen, že som toho videl dosť, ale až nad hlavou si to trúfam povedať. A hlavne ten počet ľudí, to je akože fakt masakér, ty kokos. A to, že tých veľa ľudí je všade. My sme asi iba na jednom mieste sme boli, kde nebolo veľa ľudí, čo bola botanická záhrada. Inak bolo všade veľa ľudí a že vždy. MHDčkých na uliciach, v obchodoch, úplne všade veľa ľudí. Okrem botanickej záhrady. Takže tak, fajn, ale neviem, možno o 5 rokov. A ak tak, alebo 20. A ak tak asi len Tokio, ja neviem.
som sa nevrátila. Hej. Kyoto nie. Tam možno s autom, ale ty kokos ani to nie. Autobusy v Kyote jedna obrovská katastrofa. Či niečo chceš dodať? Nie, iba daj na nás. No teda sme na gate a uvidíme sa o 14 hodín v Európe a pri nejakom ďalšom videu. Ahojte! Bye bye.